Spoločnosť Downovho syndrómu na Slovensku zastrešuje rodiny, dobrovoľníkov a sympatizantov ľudí s týmto ochorením. Pútnické miesto na hore Budkov navštívili v rámci spoločnej púte už po 4. krát. Vždy sa tešíme na to miesto, kde sa stíšime, oddychneme si, prídeme sem s deťmi, prečítame si niečo z krížovej cesty, prejdeme to a my máme veľmi radi to, keď prídu komplet rodiny, prídu aj rodičia s deťmi, súrodencami a tie zastavenia si tak vychutnáme. Sme z Dubnice nad Váhom a prišli sme sem prvýkrát v podstate. Alenka je, dá sa povedať, najstaršia členka tohto osadenstva. Má 51 rokov a prišli sme na krížovú cestu. Prišli sme z Hliníka nad Váhom, okres Byča. Sme tu druhýkrát na takomto komunitnom stretnutí a tešíme sa na nových kamarátov. Možno stretneme tu niekoho. Pravda, Hugo? Tešíš sa? Ako sa tešíš, Hugo? Tak sa tešíš. No a tešíme sa, vyšlo počasie, takže sme radi, že sa tu toľko zišlo a že strávime krásny deň spolu. Združenie chce spoločnými duchovnými aktivitami verejnosti ukázať, že aj deti a dospelí s Downovým syndrómom vedia vieru prežívať aktívne. My sme boli prekvapení, koľko detí má blízky vzťah k Bohu, ako dokážu sa s ním rozprávať, dokážu počúvať kázeň, dokážu byť prítomní aj na celej omši. A veľa rodín je veriacich našho združenia. Myslím, že toto aj dokonca medzi veriacimi je veľké tabu, že sa o tom nerozpráva toľko. Si myslia, že keď je niekto so zdravotným znevýhodnením, alebo teda tieto naše deti s Downovým syndromom, že nevedia čítať, nevedia chápať, ale presne toto je ten opak toho, že dokazujeme, že áno, že sú aktívnou súčasťou toho veriaceho života a aj svojich komunít ministrujú, majú sviatosti a budeme radi, keď sa toto nejako ukotví v tej spoločnosti našej.